odraz. Poprosíme trošku strpenia, dámy a páni, deti. Tak srdečne by sme vás chceli privítať, samozrejme, v prvom rade. No a v prvom rade treba poďakovať aj organizátorke. Ako som hovoril, treba poďakovať organizátorke, teda vám ďakujeme, že ste toto vystúpenie pre nás urobili. To si zaslúži potlesk. Najprv pána Kokyho z úradu spolumocnenca vlády pre romské komunity. Aj našu pani starostku Janu Skokanovú, ktorej teraz odovzdávam slovo. Dobrý deň vám prajem všetkým. Ja veľmi pekne ďakujem Elke Kroščenovej ako najväčšej organizátorke tohto podujatia, občianskemu združeniu Evita. A chcem vám povedať pri tejto príležitosti, že Evika nie je len organizátorom tohto podujatia, ale musím vám povedať, že dokonca spolupracuje na jednom obrovskom projekte s obcou Betlavovce, obec Hrabušice a zároveň občianske združenie Evika pri zrekonštruovaní kultúrnej historickej pamiatky v obci Betlavovce. Takže toto si zaslúži potlesk. Je tam milión eur. Aby ste si nevysvetlili, že Eva ich dostane. To dostane obec Betlanovce na rekonštrukciu a Euka, občianske združenie, spolu so svojimi členkami budú nápomocné pri robení rôznych aktivít, ktoré im určí daný projekt. Ja som veľmi rada, že zorganizovala toto podujatie. Bola tu diskotéka Hlava na hlave, ale chvála Bohu, všetko dobre dopadlo. Dnes tu vidím pána Viktora Kroštena, ktorý je najstarší z vás tu a ja sa teším, že nechodí len k seniorom, ale aj ku mladým. Potlesk pre neho! A ešte jedna osoba sedí tu presne v modrom kostýme, pani Kroštenová, čaute. Ja len vám chcem zaželať a ďakujem naozaj Elka za pozvanie. Chcem vám všetkým zaželať príjemnú zábavu, aby toto vystúpenie, ktoré pre vás pripravila, bol pre vás zážitkom, aby ste rešpektovali nariadenia organizátora a teším sa, že sa budeme môcť porozprávať, pozabávať, potancovať a čo všetko k tomu patrí. Ďakujem vám za pozvanie, Emi. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prišli v takom hojnom počte. Veľmi pekne ďakujem. A ja vám sľubujem, že to nebola teraz posledná. Vidím, že sa detičky dobre správajú, tak potom urobíme ďalšie prekvapenie. Hej. A ešte odovzdám pánovi Kulosu, no, Kokymu, že nechá vás nejaký odkaz. Dobrý deň, ja ďakujem veľmi pekne za privítanie. Chcem sa ospravedlniť za pána Hera, veľmi sa chcel zúčastniť tejto akcie. Bohužiaľ je na akcii v Ušohrode. Ak môžem, tak týmto chcem ako keby že poďakovať a srdečne pozdraviť za úrad spolumocnenca vás, milí Hrabušičanov. Ďakujem veľmi pekne. Tak samozrejme ďakujem aj ja, že ma pani Eva oslovila, aby som toto celé viedol. No a samozrejme to, prečo ste všetci sem k nám dnes prišli, je to, pretože tento človek vyhral, no nie že vyhral, ale umiestnil sa veľmi dobre v súťaži Superstar. O niekoľko rokov si zahral aj ženské postavy. Poznáte ho pod menom Iveta či Olivia, samozrejme. Má naspievaných veľa duetov so svojím bratom, asi určite poznáte, s Monikou Bagárovou samozrejme, no a ešte teraz najnovšie aj s Ľudskou Bílou, dámy a páni, prichádza Jan Bendík! Ďakujem za pozornosť.
Kamera.